drží, no. Teraz drží, lebo drží to rep. Ty si vybral lode? Nie, druhé lode, čo nemáme tam, ja tam nemám, ja som vybral už minulý rok ľudí, už tam nemám žiadne. Nemáš tam? Tak z tých lepších. No. Tam majú len chalani maratónci, majú maratónci, tam takové slávy sa si povedal, ale to čo máme, tu vieš, to je drahšie, tak to sú Tak nejak. Ona pláva. musia byť. V tejto polohe musí byť aj ísť takto. Tam to zasekne. A to nejde dobre moc. To stoček pohodu. Ona, že hen tu tráfi, môže. Tráfi. No, vidí, on mu hovorí, hen ten tlstý je šéf, ten v tom bielom, vieš. Aha. To vidí. Teraz čo, teraz pláva. To není dobré. A ne, bude, vy to stihne to. Mal sa viac tam dať, ne? A máte po pontóne, Tatraňáci. Máte. Aby plávacie vesty rýchlo. Kurva, toto nevyzerá Ale dobre. dobre, pohode. Ideme sem, ne? Tuto to prikotujú. Ľahko! A sa sme nechceli! Mali len zastavku. Teraz uvidíte, čo vám spraví s pontónom. Poďte chodí na slavicu. Na ostrov, pred mňu. Nejďte takhle fotku, píďte moje zábery. Myslím, že zavolal mi to Žilkovi. To popošľam do komárna. Čo sa tam sa taký kokozom fúma? Ne, on musí ísť dole a potom sem, dopredu. Tu už oni sú v pohode. Čo lebe tu? Miro! Žilka to sleduje, je tu! Takto, chalani, hneď pôjde mostík! Dobre. Robo, kde je mostík? Tam sa postaví. Ďalej, tam. Tam je mostík na tej bocke. Miro, ale tu je, tu sú schody. Kde je vchod? Ja myslím, že je tam. Pánovia, vy sa dvakrát dohodnite, on nemôže s tým cvičiť ako s vagónom. Máme mostík. Toto tu stojí. Na ktorom stojí? A kde je cesta? Cesta sa urobí potom. Dobre, Gabi, dobre. Odpredu 10. To sa správi, ne? To je najväčší problém. Všetky motory sa stičili. Gaboga, Miška by bola teraz dobrá, ale musíme dať dobre želám. Gabi, Miška dobrá. Vieš, tak ja by som mohla poslať. Keď mi ho dá sem, to bude stačiť, tam je to poď. Lepšie ich bol tuto aj zabudú, vieš. Ale to je jedno, že...
vidíš, nie? Ne, že už ostane hore, keď už si tam. By bola väčšia show. Tak. Nie, ja ho vytáhnem. Počkaj, pomazaj. Na ruky. Na veľké. Ale tak tak drží, že... Na kočo, ale to nechá. No tam Petrovke je všetko. No, to je strašne dobré. Ale hlasno. Aby každý mohol povedať. Ste mi chlapci. Ako dolárov. No, nie tak hlavno. Počkaj. To nepočúvaj. Tak nepočúvaj. Ja sa snadno. Ale fakt to snegaj. Tak, jak ide. Tak, jak aj to prvé ide. Dáli? A Dominika, no to Daj ma standarce. Ideálny stav, buď alebo. Ináč by nám ho rozpírili. Bola aj škoda, to neviem, čo to spravili. Dobre, pán, to je taký ti hodí. Pomaly to povoluj. Dobre. 3 metre. 3 metre ešte. Kapela je tu, Mačka. Už sem dať mu skurvenú betku dojsť presne. Musím zobrať kus trúbky. Dobre, zadrž houby. Dobre, kapo. Tak? Dobre, sa pýtame, čo ste chceli, že vám nerozumiem. Povedzte mi, že vytlačí na ručné mosty. A uviažeme ho na to. Tu ho hoď vedľa mostika. Viacej, Kadoši, netlačte to tam, viacej. Musíme ísť hore. Pomaly. Dobre, Ne tak moc. dobre, super, dole, stop. Pôjdem dole. Stop už. Dobre, stop. Normálne medzi dneške na pičoviny a... Hej, a my... Ľahko prvý vystupujú. Postavíme. Prvý vystupujú. Vytáhajte na zemi. Ako sa cítiš? Prvý vystupujú. Ako bola... Vyňo. Nechaj ľahko, pôjde dopredu. Len neudržíš. A ideš. Tu také vlny, čo išiel pri insipovania? No, raketa. A to teraz nedvídeme. Tam postavia, sa prevážiš. Surfujte, ne? Poďme to na to trošku.
Nestojím, to je jedno. Zapikol. Vážte sa. Predok nech vyťahne, dopredu nech ide. Áno, jak na skateboarde. Dáme, vidíš? Dobre. Ostávaš kár. Nech filmujte, jak to vyhažuje. Máš to v rukách všetko, to je noha vlastne. Nedá sa to dobre stať. Máš to ráno pripravené? Je tam vysí. Ide prsnaté sem. Dobre, už by mohol pomaly zastavovať, lebo to preženie. To není auto. Ja sa obežím. Na to mali zbreu pomaly. Ráno. Nevymýšľaj sa. Ja som tak tu sa šmíka, ne? Čo čučíte? Kurila ti na lúke. Takto, dobre, hoď na to. Takto som si to predstavoval. Nepotrebovali ani teba. No, ide teraz na ťa vidím. Skôr sa nekovánovo. Pekne ho ľahko. Vidíš to? Keby to pustili, už to tam nepadne. Padne to do bána teraz, keby to pustili, ale krivo. Paličko, čo? Krivo zasa. Ideme, meni auto. Očistí, nepôjdem do blata. To nerobí, nemám zadal, to naučia. No. Budem priťahovať s nejakou vodou, ne? Ale vidíš, to vádi. Neťahaj tak silno. Audio niekde láno. Ty sa spomalil. To je, on je šopan. Buďo, chod do vody. Koľko chod do vody? Nebudeme to sema, hotovo. Čo? Ne, nemáš, to musí byť ukotvené niečo. O čo to tu uviazne? Čak, ale ukotvíš to, ne? Ale jak robot, to sa nedá. Vidíte to, postavte sa, nech to aspoň vole, zábojov nerobí. Sa to prevráti, jedne to na nás. Víhaj, dobre to je. Lino, ty ho držíš tam? Teraz toto musíme vkradnúť, ideme dole. Majú tréning. Skoro! Ale smer to malo.